Hospodár, hospodár, či špice, či čujece, či svoju chudobočku vartujece. Prišli me tu jak betlehemskí pastire, že by meše vedno s vami z Krista Pána narodzenia radovali. A za to, že vás pýtam, či by ste nám nedovolili jednu alebo dva koľadky až spievať a takúše tu s vami poradovať. Narodil się władca, że my wyszło na pocieszenie. Narodil się władca, że my wyszło na pocieszenie. Dla inni się pozbijali, a powieda nowi grali. Na slame leží chlapček náš Ježiš, na slame leží chlapček náš Ježiš, šumne pokukuje, jak tam vytedlujeme se Betleheme. Narodil się Jezus Chrystus, Politwejemi, pochadzila jasna chwila, odzieleni. Radujmy się i Radujte sa, veselte sa, Vitlejemský časy. Požehnal nám Pán Bíh nového Juhasa. Poďme mi do Vitlejema, jeho privítati, že by sme mu mohli dačo darovať. Divná ja novina, no ni diva sona, porodila Vitlejemi Maria jediná. Vianoce by mali byť hlavne o tom duchovnom rozmere, o tom veľkom sviatku, ktorý prežívame, o tom šťastí a o takej pohode, ktorá by mala byť v našich rodinách, ale aj v našom kruhu a v celom našom meste. Preto je taká milá tradícia, že každý rok prídu naši duchovní otcovia, predstavitelia cirkvi v našom meste, tak povediac požehnať nám tieto Vianoce, prihovoriť sa, dodať nám trošku tej pozitívnej duchovnej sily, aby sme Vianoce prežili tak, ako sa patrí. Takže ďakujem duchovným otcom, že sú tu. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli, aspoň takto, ešte možno predčasne, ale prajem príjemnú takú vianočnú náladu, predvianočnú náladu a aby ozaj tieto Vianoce boli pre nás všetkých krásne. Ďakujem. Tak ako už pán primátor povedal, nemožno prežiť Vianoce bez duchovného. Ja by som to ešte tak obohatil, aby som povedal, že nemožno prežiť Vianoce bez Ježiša Krista. A ja vám prajem, aby sme všetci prežili Vianoce aj tohto roku tak, aby sme si uvedomili, že Kristus neprišiel tu len preto, že všetky situácie vonkajšie budú vyriešené. Ale preto, aby sme si uvedomili, že keď žijeme s Bohom, tak všetky tieto vonkajšie situácie a realitu tohto sveta môže Boh cez nás posvedzovať. Ja vám prajem, aby sme prežili Vianoce aj idylické, ale predovšetkým reálne, skutočné, kedy Boh cez nás bude konať v tomto svete. Ďakujem pekne, požehnané milosti plné sviatky. Keď sa Boží syn Ježiš Kristus narodil na tento svet, tak prišiel ani nie tak kvôli tomu, že ho ľudia čakali, ale prišiel preto, že ho potrebovali. Myslím, že nepoviem žiadnu hlúposť, keď poviem, že dnešný svet takisto potrebuje záchrancu, potrebuje spasiteľa, a kým to nebude riešiť ten, ktorý stvoril tento svet, sám Boh, neporieši to nikto. Do jedného kresťanského zboru, kde chodieval občas aj prezident Spojených štátov, tak zavolal kdosi a pýta sa, že príde teraz v nedeľu pán prezident?
A ten kazateľ tohto zboru hovorí, že či príde prezident, to neviem, ale príde Boh, jeho čakáme. On tam príde určite a to nám stačí. A teda chcem popriať všetkým nám, aby sme to všetko, čo máme okolo seba, to pozlátko, nevnímali ako to najdôležitejšie. Ale aby sme počas týchto sviatkov videli, že Boh príde a to nám stačí. Požehnané Vianoce všetkým. Sviatky Vianoc sú na spadnutie tak ako dneska celý deň. Ale je otázka, či my máme pripravené srdce. Či sme v tomto očakávaní. A preto ja vám prajem, aby naozaj nám sám Ježiš Kristus, ktorý sa chce narodiť v našich srdciach, aby nám pomohol. Lebo my sme veľakrát slepí a hluchí, ale prichádza východ z výsosti. Svetlo, ktoré prichádza na svet. Ja vám všetkým prajem počas týchto sviatkov naozaj veľa svetla. Svetla do nášho života. I sebe, i vám, aby sme videli naše dejiny, náš život, skutočne v kontexte s tým, čo Boh chce robiť v týchto dejinách. Aby sme videli, že Boh z lásky k nám zasiahol a vstúpil do našich dejín, aby sa nás dotkol. Aby sa každého jedného z vás dotkol. Aby sa dotkol svojou láskou. Toto vám prajem všetkým, aby ste mali naozaj veľa pokoja v srdci, ktorý prichádza od Boha. Kristus medzi nami. Ten náš ľudský život, ktorý žijeme na tejto zemi niekoľko desaťročí, často pripodobňujeme možno takémuto počasiu, ako je hmla, ako je zima. Je to pravda. Preto chcem odkázať všetkým vám. Staňme sa aj my tými pútnikmi, ako boli tí traja mudrci, ktorí prišli z východu za tou hviezdou. My vieme, kto je tá hviezda, je to Ježiš Kristus. Putujme spolu za ňou, nezabudnime, že putovať musíme aj cez takéto počasie, obrazne povedané, cez taký život. Ale kráľovstvo Božie v Kristovi už je medzi nami. Tak vám prajem zo srdca, aby sme sa otvorili tomuto Božiemu hlasu, aby sme počuli výzvy aj z našich vianočných bohoslúžieb, aby sme sa stali ľuďmi dobrej vôle. Buďte požehnaní, pokoj vám. Zažilo tak, ako sa v písme tom uvádza, nech neostane dom váš pustý. Častokrát sa stáva, človek chystá sviatky po tej stránke ekonomickej, po stránke, aby bolo všetkého dostatok, aby bolo všetkého dosť. A to duchovno, ten náš chrám Ducha Svätého, ktorý každý z nás sebe nosí a má, častokrát ostáva prázdny a pustý. Ja vám prajem, aby v tieto krásne rождественské sviatky, aby ten malý Kristus, ktorý sa rodí v Betleheme od Márie Panny, aby aj naše vnútro, aby náš chrám naplnil svojou blahodaťou, svojou milosťou a aby ozaj tá energia, ktorá v nás je do chystania toho blahobytu telesného, nech zameriame skôr na to chystanie samých seba, na to našu duchovnú. Šťastlivého Roždestva. Na základnej škole sídlisko Lúčna dnes podpredseda vlády Slovenskej republiky pán Pellegrini otváral slávnostne nové futbalové ihrisko s umelým trávnikom. Ak dovolíte, ja by som chcela, aby pri tejto príležitosti, pretože už je chladno, aj on sa prihovoril k vám. Ja chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať aj za jeden nádherný deň, ktorý som tu od rána strávil vo vašom meste. Stretol som tu veľké množstvo naozaj dobrých a úprimných ľudí a chcem vyjadriť presvedčenie, že sa vám tu vo Vranove nad Toplou bude dariť. Chcem vám zaželať pokojné a požehnané sviatky. Nech sa darí všetkým dobrým ľuďom vo Vranove nad Toplou. Nech sa darí našej krásnej Slovenskej republike. Želám vám všetko dobré.